Čaute ľudské, tu Leo a vítam vás tu pri novom videu a ideme si zahrať GTA Vice City na mobilnej verzii. Chcel by som si kúpiť nejaké zbrane, pretože som poplnil trochu misie a mohli by sme už aj ísť, alebo možno aj poplníme nejaké misie, ak stihneme. Najprv by som išiel asi pre tie zbrane do Army Shopu si kúpiť. Dobre. Dajte odber zatiaľ, čo tam dojdem. Hej. Už som tu konečne a idem si kúpiť katánu, čo som tu našiel. Trochu som tu ináč, tak už je vypredám, trochu som tu aj buldil, kým som to našiel, alebo počkaj, ja si kúpim toto má 50, super. Počkaj. Tak, už to mám. Kupujeme a teraz ideme na tú misiu. Dobre, dvakrát som to kúpil omylom. Oh, nice. To sa nám hodí. Teraz idem pre tú misiu. Som už som už na tejto misii a idem ju teraz skúsiť splniť, či sa mi podarí. To si skipneme, to nám netreba. Dobre. Tu ideme zobrať svoju motorku a počkať, kam mám ísť. A idem asi za rúžovým. To riadenie mi celkom nejde. No, vidím. Nemám to strihne, lebo kým sa tam dostanem. Tam som sa do tej červenej, teda ružovej bodky som to pokazil, tak idem semka do tohto obchodu s oblečením. Či to splním. Skipneme, to sa mi netreba. Prečo som robotník? Teraz mám ísť tam, dobre. No poďte policajti. Tak zatiaľ sa tam dostanem. Prečo ja vypínam? Už tú misiu skoro mám. Už iba týchto dvoch pozabíjať a mám ich. A počkaj, týchto, Na bok, prosím. Prosím, na bok. Čo tu mám robiť? Dá sa to skipnúť? Pomocné! Takže, musím to tak vymyslieť, musím im utiecť. Čakaj, ja ich pozabíjam. Pomoc! Tak to nebol dobrý nápad, ja mám 11 HPek. Posledný pokus, a ak nie, tak koniec videa. Jej. Ja sa musím najprv zbaviť toho policajtu. To je na čo? Na budúce si dáme pokračovanie
ako splním túto misiu, teda sa pokúsim najprv, či sa mi to podarí vôbec. Ja si idem iba savenúť hru a potom je koniec. Kým som sa tam dostal, tak som stihol aj zomrieť, som sa utopil. No, tak odvez ma tam, tak kde. No, ale prečo sem? Prečo nie ku mne domov? Tak zatiaľ si idem zakradnúť auto. No, pekne sa si tam hodil. Pekne mohol si zomrieť, keď ešte. No, strihnem vám to, už sa tam dostane. Už som tu, iba už tuto sa nejak dostanem a mal by som byť v baráku. Aha, ja som zastal pred. Tak nevadí, no. Už som tu aj tak. Už sa tu dostanem. Idem si ešte savenúť hru a bude koniec videa. Tak savenutá. A to je mohlo byť aj koniec videa. Dajte odber a like a čo za 20 lajkov bude ďalšie video.